Naozaj sa ďalej živila, aby sa hľadali nové vízie v nej. Je to muž, ktorý nešetrí nápadmi. A je to najmä muž, ktorý dokázal mnoho skutočne rozhrať. Stalo sa akýmsi pravidlom, že kto sa raz dostane do problematiky informačných centier mladých, tak neskôr sa stane primátorom. Pretože my sme vychovali širok primátorov, ako doslovne. Ďakujem, ten potles páni patrí vám.